zabijem s každým jedným, zabijem 1 až 2 dní. A ja potrebujem aj pracovať. No vidíš to. Ty. Počkaj. A ešte. Tomu venovať. Ja mám Adobe Audition. Počúvaj. No to musí byť profi spracované v podstate. Či by si mohol dať pozor? Tak ja nehovorím, akože dá sa to spracovať. Lebo tam musí byť na DVDčko celá, komplet. Mám taký dom, že to tam nejako dohodol s oným. Mne sa páči After Effects. Kultúru toho prevedenia a tak ďalej, akože oni Že, nie, že ne. Že môžete mi dať kľúčik, ja vám to preparkujem a zrazu, že už... A že kde ide ten? Kamera, áno. Haló, kde ste? Tak ja si tam brinzáky. Aj tam si má kameru, ale aj se Steameu. Tak ty mi tam onej kameruješ výstrih. Zástrih. To si tam potom aj nastrihol. Ale nej do oného, som to nedal na Facebook. Ja som sa snažil len mať zahriakli, tak Maťo to zarazilo. Do polky. Stačí. Dosť. No, tých 60% aby si mal čistých. Rozťahni si. A
teraz to... Ako sme to spravili? No malo by to byť troška vyššie. Ďalší. Ešte nepekal, ešte nepekal. Ešte si vyrovnaj. Teraz to riadne našúľaj. Alebo no, vždy opačne, hej, povedzme, neviem pekla tu, takto, tak musím stáčať ako smerom doľava, ale preložím doprava. Čiže to isté opačne. Keď budem stáčať doprava, musím ale preložiť doľava. Dobre, teraz toto roztrapkaj. Jedno vytrapkaj. Nerob také dole, rozmotaj si. Plieskanie bičom je momentálne športom, preto sa vás chcem spýtať, ako dlho sa už tomuto športu venujete? To ťažko s tým športom. To sú tradície v prvom rade. Dáme ešte raz? Ktorú v minulosti používali hlavne pastieri na to, aby dokázali ovládať svoje stádo. Ako dlho sa tejto činnosti venujete a aký to má vlastne význam dnes? Veľmi dobrá otázka. Pastierským bičom sa venujem nejakých 20 rokov. Či výrobe, aj plieskaniu. Tancoval som v súbore Kriváň, kde som vlastne získaval určité znalosti od folklóra a tak ďalej. Moji starí rodičia mali ovce, môj starý otec. Vždycky mal zavesený na zárubni jeden bič. No a keď som malý chlapčisko, tak som ho vždycky zobral, vyšiel vonka a mal cez leto vždycky doma jahence, ovečky malé. Tak som zobral ten bič a som ich naháňal s tým bičom. No ako chlapci sme sa s ním učili plieskať. Bolo to dosť zložité, vždycky sme si dali poza uši, no ale jednoducho bavilo ma to. Som si urobil vlastný bič, lebo starý otec ma vždycky vyhrešil, že som ho zobral, že mu ho potrhám, že mu ho pokazím a tak ďalej. Jednoducho ten bič musel tam byť stále zavesený, ale keď ma nevidel, tak som ho zobral a som s ním plieskal. No a prešlo nejaké obdobie, keď už som bol nejaký troška starší, alebo mládenec. No a vtedy som si kúpil prvý bič. Dlho som zháňal, že od koho si kúpim bič a našiel som náš turčiansky bič, ktorý som kúpil od pána Buľovského. No a ten bič sa mi za pol roka potrhal. No a keďže sa mi potrhal som ho opraviť. Prišiel som za ním, nech mi ho porichtuje, nech mi ho opraví. No ale žiaľ už nebol medzi živými, umrel. Tak bol som smutný, vrátil som sa domov a ostalo to na mne, že ten bič si musím dať do poriadku sám. No a prešlo nejaké obdobie, možno že rok, kým som si ho dal ten bič do poriadku prvýkrát. Tak nejako som ho opravil, potom prešlo ďalšie obdobie a už moji kamaráti chceli takisto bič. Tak som ten bič urobil ďalší, tá prvý bič. Kúpil som kožu
za strašne veľké peniaze. Pre mňa ako pre chlapca to bolo veľa peňazí, dal som nejakých 4000 korún za kožu, ktorú keď som rozbalil, pozrel som sa na ňu, nevedel som, čo s ňou idem robiť. Lebo bola zaprvé veľmi drahá pre mňa ako pre chlapca. To bol mesačný plat vtedy, to ešte ani nie je celý mesačný plat, polovičný plat človeka, dospelého. Tak tú kožu som potom musel porezať na pásiky, upraviť a tak ďalej a tak ďalej. Strašná roboty, no jednoducho. Bič som urobil ďalší. Že vám toto skočím, ako ste na to išli? Niekto vám pomohol, alebo tradícia nejaká z rodiny, alebo ako ste sa vlastne k tomu dostali, že ste sa rozhodli tento bič si sám ako taký mládenec si upliecť? Mal som jeden bič, ktorý som mal kúpený. No a ten som si opravil. No a kamaráti chceli tiež biče, ale tých bičov nebolo až tak veľa na predaj. Tak vlastne kvôli tomu sme urobili ďalší bič. Takže vlastne tradičný bič turčiansky, ktorý bol u nás dlhé roky tradičný, tak vlastne podľa neho som urobil taký istý. Starý otec mal tiež nejaký podobný bič. Potom som šiel do múzea, do Slovenského národného, do depozitov a tam bolo obrovské množstvo starých bičov. Tak tam aj s kamarátom sme hľadali najlepší spôsob spojov, ukončovania bičov, pletenia, vyvažovania, strašne veľa vecí. A keďže som už v tej chvíli urobil nejaké 3-4 biče, tak som vedel, že čo by bolo asi najschodnejšie a najlepšie použiť, aby vlastne tie naše tradičné pasierské biče boli dobré. Ale dá sa povedať, že ste na to museli prichádzať sám. Nebol tu niekto, kto by vás ako viedol, alebo kto by vám pomohol ako ďalej? Alebo ako začať vôbec obecne? S týmto pletením máte pravdu. S týmto bolo veľmi komplikované. Bol jeden človek, ktorý už takisto už nežije, volal sa Dušan Pšenčík, ktorý žil v Slovenskom Pravne, vyrábal fujary, medzi inými urobil aj najväčšiu fujaru na svete, ktorá je dodnes neprekonaná a myslím, že ani ho nikto neprekoná, lebo není taký trend, že išli by sme sa naháňať o to, že kto robí väčšiu fujaru. No a on vedel pliesť pastierské biče. Tak keď som k nemu išiel na návštevu a ukazoval mi spôsoby tepania alebo ražby do kože, razenia do kože, zdobenia, tak mi ukázal aj bič. Tak mal som od neho tie prvé základy, vlastne ako sa ten bič dá upliesť. Čiže vlastne na toto ste ako nadväzovali. Aké momentálne využitie má táto činnosť, respektíve či to má nejaké praktické alebo ide iba o koníček? Týmto bičom, hovorím, sa už venujem vyše 20 rokov, výrobe aj tomu plieskaniu. No a za to obdobie bolo za mnou veľa zákazníkov alebo ľudí, ktorí mali záujem o tieto pastierské biče. Ale boli to väčšinou folklórni nadšenci. Veľa za mnou chodili a chodia samozrejme pastierioviec, bačovia, ktorí tie biče stále používajú vlastne na to pasenie, ešte stále tradičné, čo ma nesmierne teší. A dneska sú to mnohí manažeri, sú to mnohé firmy, ktoré chcú, aby ich ľudia sa naučili niečo tradičné, niečo slovenské, aby to nebolo len ťahanie cudzej kultúry na naše územie, ale vlastne tie naše staré tradície, aby sme ich vedeli oprášiť, vyťahnuť a znova tých ľudí naučiť. To sme si povedali pár slov o histórii tejto činnosti alebo tohto športu. A zaujímala by ma druhá vec, ako ste sa dostali od pletenia bičov a od zachovania nejakej tej rodinej, respektívne regionálnej tradície k tomu, že momentálne máte niečo ako školu plieskania bičom a ako sme mali možnosť vidieť, tak isto sa tu učia nejaké základy. Takže tú tradíciu, chodil som vyše 10 rokov na rôzne jarmoky po celom Slovensku, či to bola Východná, Detva, Korytárky alebo všetky ostatné festivaly, veľké, menšie, rôzne jarmoky známe, ako sú Trnavský jarmok, Radvanský jarmok, na východnom Slovensku, v Košiciach, takže po celom Slovensku, a nie len Slovensku, po širokom zahraničí, či Poľsko, Maďarsko, Rakúsko,
Česko veľmi často, ja neviem, do Nemecka a tak ďalej. Takže bolo toho aj, je toho strašne veľa. No a keď som plietol ten pastierský bič na tom jarmoku, kde som zároveň predával, ale by ušiel čas, tak som si vždy zobral nejaký bič a ľuďom som ukazoval, ako sa taký bič pletie, mohli si to vyskúšať. A popri tom si mohli skúsiť aj to plieskanie tým bičom. No a mal som veľa zákazníkov počas toho roku a stále to narastalo, že tých zákazníkov alebo tých žiadostí záujemcov o pastierských biče bolo veľa, tak už bolo dôležité, aby sa to mohli niekde aj naučiť, toto plieskanie. Tak niektorí to chceli na jar, niektorí chceli v lete, niektorí chceli v sobotu, druhí chceli v stredu. Tak sme to urobili tak, že aspoň raz za rok minimálne v takom väčšom množstve a väčšom počte ľudí, že urobíme túto školu plieskania bičom. Hľadali sme dlho miesto, kde to budeme robiť. Robili sme to u nás v Turcii, robili sme to na Orave a teraz sa to tak udomácnilo tu v Čičmanoch. Máme tu na veľmi dobrého kamaráta Jurka Kudiaka, ktorý nám poskytne zázemie, ktorý vie urobiť stravu, ako navarí guľáš, urobí halušky, robí to vonka v kotlíku. Dneska ho tu nevidím, lebo má troška inú robotu, ale každý rok varí ten guľáš, alebo hádže tie halušky, alebo pyrohy a robí to v kroji, robí to so srdcom. Je tu na prekrásne prostredie a máme tu aj veľmi pekné miesto na to plieskanie bičom, je nedaleko tu za kostolom a prekrásne to oznieva po celom tu na kraji. Ako dlho už je tu táto tradícia? Tu sme myslím nejaký 4. alebo 5. rok. 4. alebo 5. rok. A keď zoberieme do úvahy tie začiatky, čo ste hovorili, celkovo asi koľko sa venujete tejto škole? V tejto škole nejakých 12 rokov, ako to robím. Ale tak ako dneska, možno že nejaký 7. rok. No a družina bičiarov, chlapci z družiny sa zbehli vlastne takým spôsobom, že ja a s Igorom Hraškom sme urobili tú prvú školu, no a na tú prvú školu už prišli prví záujemcovia a keď bolo treba niekde ísť a bolo treba viacej chlapov, ktorí plieskajú bičom, tak už tých mojich žiakov som zavolal, nech idú s nami alebo so mnou a nech idú niekde plieskať. Takže boli šikovní, mali záujem, tak dodneska ich beriem a sú veľmi šikovní inštruktori. Spomínali ste, že ste sa zaoberali aj predajom týchto bičov po jarmokoch a tak. Chcel by som sa spýtať, ako to vidíte, či sú schopní ľudia oceniť tú prácu, ktorú s tým bičom máte tie hodiny a či tá nejaká mzda, alebo respektíve tie utržené peniažky za toto, či dokážu to nejako vykompenzovať tie strávené hodiny nad touto prácou. V tomto prípade je to veľmi ťažké ako doceniť tým zákazníkom alebo tým človekom, čo si ten bič kúpi, lebo hlavne z tej minulosti, lebo tá koža bola pomaly v každom dome. Boli píly, gátre a všade na každej píle, na každom gátri bola koža, lebo tie píly boli ťahané koženým pásom od motora, jednoducho na každej píle bola koža. Tým pádom tí ľudia, ktorí tam robili, tí chlapi na tých gátroch, tak k tej kože mali relatívne blízky vzťah a tú kožu mali aj doma. Hej, povedzme si na rovinu. No lenže keďže ja som si tú kožu musel ťažko nadobudnúť, nakúpiť, potom som musel spracovať, rôznym spôsobom zrezávať, orezávať, rôzne pripravovať, hej, zdobiť, tak tam je nejaká cena, no ale zhruba na jednom biči mám nejakých 18 hodín roboty, aby sa vlastne vyrobil do takéhoto štádia. Takže nie je to nič jednoduché, ale už dneska v poslednom čase už ľudia konečne si myslím dokážu doceniť, možno že nie finančne, ale tým tradičným spôsobom, že vnímajú tento nástroj ako veľmi dôležitý a berú ho za veľmi silnú súčasť svojho bytia na Slovensku. Takže veľmi
skutočne patrí k Slovákom a myslím si, že by to mal mať každý Slovák zavesené pri dverách, pri vchodových dverách do domu, lebo zároveň nemusí sa bať zlodejov, keď nejaký príde, tak ho môže zahnať, alebo nejakých cudzích chlapov niekde v niektorých častiach izieb. A takisto tieto červené brombolce odháňajú zlých duchov. Takže malo to aj taký mystický smer, alebo jednoducho náplň, tento pastierský bič. A kvôli tomu, keď som spomínal, že môj starý otec ho mal vždy zavesený na tej zárubni pri vchode do maštale, aby sa tým ovečkám alebo kravičkám, jednoducho tomu dobytku dobre darilo. Aby boli zdraví, aby ich obchádzali zlí. Bačovské trio v podstate vzniklo tiež pred pár rokmi. Tiež to bude nejakých 7-8 rokov dozadu. A som tam ja, Martin Brksa, Igor Hraško, Ľubo Párička. No a je to tiež veľmi, veľmi vzácne stretnutie alebo združenie troch umelcov v podstate, lebo každý je v niečom výsostne výnimočný. Hej. Igor Hraško má dar slova a veľmi dobre ovláda hudobné nástroje. Takisto pastierský bič, takisto. Ľubo Párička je výborný výrobca ľudových hudobných nástrojov. Píšťaliek, fujar, gajdíc. Úžasný človek, umelec, ľudový. Ja sa moc chváliť nemôžem ako sám za seba, ale venujem sa, hovorím, týmto pastierským bičom, fujaram. Takisto aj drevené hračky, A celkovo sa tejto ľudovo-umeleckej činnosti venujete ako profesionálne, alebo máte to ako koníček popri nejakom zamestnaní? Tak toto je moja srdcová záležitosť, je to môj koníček. A zároveň je to obrovská vec, je to aj môj chlebík, hej, akože z toho vlastne aj žijem. Takže mňa veľmi teší, keď môžem ísť ráno do tej mojej roboty, do práce, kde mi vonia koža, kde mi vonia drevo a môžem si upliesť ten bič nie že na seba, ale pre niekoho a urobí mu radosť. Má veľa spokojných zákazníkov, čo mňa veľmi pozitívne dobíja mne samému akože nejaké baterky alebo nejaký vnútorný motor. Či sú to fujari, strašne veľa fujaristov alebo ľudí, ktorí majú odo mňa fujary, či ich dajú ako darček, alebo ich majú ako muzikanti, alebo píšťalky, alebo trombity. Je to strašne veľa týchto stretnutí s ľuďmi a je zaujímavé, že tí ľudia, ktorí si zadovážia takýto predmet odo mňa, kúpia, nie sú len nejakými zákazníkmi, ale skutočne sa stávajú kamarátmi, priateľmi, známymi ľuďmi, s ktorými sa môžem navštevovať, alebo si môžeme písať, alebo si radi zatelefonujeme. V našom regióne sú už tradičné rôzne akcie, ktoré sú zamerané na prezentáciu ľudovo-umeleckej činnosti, napríklad Podhajská, Nitra a tak ďalej. Chcel by som sa spýtať, či neuvažujete o prezentácii na západnom alebo juhozápadnom Slovensku na niektoré z týchto akcií? Do Bratislavy, do Nitry som chodil dlhé roky. Dávno predtým, ako ste tam niekoho možno predtým videli plieskať bičom. Takže do Nitry som chodil dlhé roky, chodil som tam aj na vianočné trhy, robil som tam rôzne programy, kde som vystupoval, hral na hudobných nástrojoch. Celé dni som tam plieskal pastierským bičom, keď tam mali ich osobný jarmok, takže veľakrát som bol aj tam. A napríklad Podhajská, neviem, či ste už počuli, tam je aj napríklad tradičné sochárske sympózium, čo sa vás pravdepodobne až tak celkom netýka, ale sú tam takto prezentované tieto ľudovo-umelecké činnosti, či neuvažujete aj o tomto podujatí? Tam záleží na termíne, ale takisto aj do Podhajskej, tam som takisto dával nejak hromadu akože tovaru, ale nie som si istý, ale vystupoval som tam asi ešte nebol. Takže keď ma zavolajú, rád prídem. Družina fujarášov, to vzniklo v Korytárkach, to začal robiť Roman Malatinec, však to všetci veľmi dobre vedia. To je už tiež nejakých 10-11 rokov.
Chodieval som tam tiež od 0. ročníka, od začiatku. Roman je veľmi dobrý kamarát, takisto korytárky ako také sú vlastne kolískou, fujary, celé Podpolanie, nie len korytárky, takže mám tam takisto akože veľmi blízko. Mám tam veľa dobrých kamarátov, takisto. Hovorím, korytárky mám veľmi rád, fujaristov takisto tam. Moja manželka sa tam učila robiť určité výšivky, keď mi vyšívala podpoliansky kroj, takže mali sme tam známych aj babky, panie, ktoré moju manželku naučili vyšívať krivou výhov napríklad. Takže určite korytárky a podpolanie mám veľmi ráda, aj fujarášov. Čiže dá sa povedať, že týmito rôznymi tradíciami žije celá vaša rodina a určite tieto veci sa možno posúvajú z pokolenia na pokolenie? Myslím, že nemáme k tomu ďaleko. Aj moja žena, aj moje dievčatá, 2 dcery. Tiež ich vediem vlastne k tomu folklóru. Takisto snažím sa, pomáham v škôlke, do ktorej chodia, mám ešte menšie deti. Pomáham im s krojmi, aby mali pokope kroje, aby mali rôzne nástroje hudobné, ako majú detský ozembuch, alebo klobúky som im zohnať, alebo kožušky všelijaké, takže pomáham im, ako sa dá. Čiže je tu silný predpoklad, že táto tradícia nevyhnie a bude pokračovať týmto smerom? No, pevne verím, že nevyhynie a cítim, že poznám mnoho ľudí, ktorí videli tento pastierský bič plieskať. A poznám strašne veľa ľudí, ktorí majú záujem o to plieskanie a je ich strašne veľa, ktorí to budú robiť. Treba za ňa toľko sily dávať, rozmýšľam.
rybu. Oni majú jazdecké také tie tenké, kratšie biče a s tými. To sú úplne nemajú, že tie hrubizné. S tými sa potom veľa vecí nedá robiť. Je to také obmedzenie. Čo ja viem, čo by som to prirovnal. Jasne, je taký nemotornejší, no. Áno, áno. Možno ak by niekto povedal, že mám lyže zjazdové a lyže slalomové. Hej. Doľava, si dosť nízko, vieš, s tou ručkou, ešte vyťahni troška vyššie. Je to dobré. Ako ho hodíš, tak prudko švihni dopredu, ale až vtedy, keď ten bič vlastne bude až keď lízne zem. Pred teba, nie hore. Zase si išiel skoro. Už si tam chytal ten cyklus a... Počkaj tam ešte, počkaj. A neťahaj tú ruku hneď dole. Ty ju takto vedľa seba hodíš tú ruku. Musíš ju... No, takto ju. Víš, keď tou rukou vyššie skončí, keď ju nepriťahneš tému, tak ti to ide. Tam má dobre. To je ono. Super. No, ide. Oddychnij si chvíľu. Skús ľavou teraz. Ak bude lepšie, ak ja si to príjem s tebou vybaviť. Počkaj,